Čaute. Vítam vás v prvom dieli Kavičky z Developerov v tomto roku. A dneska tu mám staronového hostia Cyrila. Čaute. A budeme sa baviť o celkom zaujímavej téme, ktorá tohto roku nám vybuchla, a je to umelá inteligencia. A na začiatok by som sa chcel s tebou povedať vyjasniť trošku pojmy, pretože teraz lietajú hore dole veľa pojmov a myslím si, že ľudia v tom majú možno trošku aj chaos. Jasne. Tak určite všetci zachytili ChatGPT. Čo to je? Aká to je časť tej umelej inteligencie? Jasne, to je dobrá otázka. Určite na ňu hneď odpoviem, ale musím dva veľké disclaimery na začiatok povedať. Prvý je ten, že nie som expert na strojové učenie. Som skôr ako entuziasta, alebo sa o to veľmi zaujímam. Napriek tomu, že som trénoval si nejaké modely z Deep Learning 4J a vlastný perceptron som si naprogramoval, ale zaujímam sa o to z pohľadu ako toolovania alebo ako nástrojov. Čiže sú určite lepšie ľudia na strojové učenie ako ja. Druhý veľký disclaimer je ten, že táto téma nám tu vybuchla, ako si spomínal, ChatGPT, ale napríklad na stránke Stack Overflow je taká veľmi zaujímavá linka, kde zakazujú používanie ChatGPT na odpovedanie na otázky ľudí na tomto portále. A je to kvôli tomu, lebo väčšina z tých odpovedí je nesprávna a zavádzajúca. Čiže fakt tieto veci treba mať na mysli. Čiže ChatGPT je to veľký jazykový model, ktorý vlastne túto formu technológie spopularizoval v podstate Google, myslím, že v roku 2017 alebo 2018. Potom následne na to prišlo OpenAI a skúsilo do toho napchať strašne veľa kompútu, čiže strašne veľa výpočtovej sily a ako keby energie. A zistili, že keď tento GPT model trénujú vlastne s veľmi veľkým kompútom, tak sa začína správať tak, že nemusia ho špeciálne trénovať na nejaké špecializované tásky, ale čokoľvek sa ho opýtajú alebo akúkoľvek úlohu mu dajú, tak on na to vie odpovedať svojím spôsobom tak ako človek. Neviem, či som ti dostatočne takto na úvod odpovedal. OK, čiže aj celý tento diel bude viac fokusovaný na ten development, na ten workflow toho developera. Čiže je to zrejme. Ale v podstate, keď si pozrieš svoj život pred tým, ako si spoznal tu AI a teraz, čo je tá najväčšia zmena? Tak ako sme sa bavili, alebo ako som spomínal, že vlastne je to zaujímavé z pohľadu pre mňa ako z pohľadu nástroja, ktorý vieme použiť a ako nám to vstupuje do života ako developerov, ako nový workflow, ktorý vieme použiť. Sú nejaké štatistiky, lebo môj osobný pocit je taký, že zhruba o 20-40% to urýchlilo moju robotu, ale GitHub pár dní dozadu vydal štatistiku, kde si zobrali 95 developerov a dali im za úlohu naprogramovať HTTP server v JavaScripte. Rozdelili týchto developerov na dve skupiny. Jedni teda mohli používať konkrétne GitHub Copilot, ktorý je tiež postavený na GPT technológii, a druhý teda nemohli používať tohto Copilota. Tak čas, ktorý ušetrili alebo dokázali rýchlejšie naprogramovať tento HTTP server o 55%. To sú normálne oficiálne dáta, štatistika. A ja musím povedať, že keď pracujem s nejakými štandardnejšími témami alebo dobre zdokumentovanými témami, o ktorých je veľa informácií na webe, tak to si možno, že potom aj ukážeme. Ani nemusím prakticky programovať, keď dávam trebárs dobré názvy class a metód, Copilot to robí za mňa. Doslova programuje za mňa. Hej. Čiže to je vlastne jeden z takých workflow, ktoré vstupujú do života developera. A potom ďalšia vec je tá, keď sa bavíme teda konkrétne o ChatGPT, od OpenAI, tak ja to vnímam ako dokonalý alebo ultimátny integračný nástroj, alebo dokonalý interface. Hej. To znamená, že poviem príklad,
To tiež môžem potom prípadne ukázať, lebo mám to odprogramované. Vymenujem typy technológií, ktoré chcem používať. Čiže príklad, chcem použiť Java, Spring Boot, chcem použiť Kotlin, chcem vlastne použiť Timelift, čo je templateovací engine pre HTML, chcem použiť Spring JPA. Vymenujem to ChatGPT, že tieto veci chcem použiť. Poviem, aký je cieľ danej aplikácie a potom poviem, generuj mi kód. A on to začne generovať. Samozrejme, nedá sa to brať od slova do slova, človek si to musí upravovať podľa seba, ako potrebuje, ale dobrých 70% roboty je urobené za ňo. Hej? A dokáže ho doslova ako, keď sa hovorí o pair programingu alebo programovaní v páre, tak je to doslova ako keby kamarát na telefóne, ktorý mi rozpráva o tom, čo mám v akej chvíli urobiť. Čiže zase zopakujem, môj osobný názor je taký, že šetrím zhruba 20 až 30% času. A prečo nie, možno, že až tých 55%, ako ten GitHub to zverejnil, je to kvôli tomu, že robíme aj špecializovanejšie veci, predsa na ktorých tieto umelé inteligencie nemajú takú predstavu. Ja som si hovoril, že máš niečo napríklad poviem, ja som ku nejakej konkrétnej veci. Čiže ty si popísal nejaký workflow, akým ten tvoj produkt vznikal. Áno. Bolo to pre teba, ako vedomo si potreboval na to, aby si vedel klásť tie otázky alebo tie otázky tak, aby ti ten nástroj vedel pomôcť? Áno, toto je veľmi dôležité spomenúť. Veľa sa písalo a rozprávalo o tom, že ako tá umelá inteligencia nás nahradí, alebo treba z developerov nahradí, nie je to pravda. Jednoducho, ja musím vedieť, čo sa mám pýtať. Hej? Ja musím mať tú expertízu. Tá umelá inteligencia mi to uľahčí v tom, že to nemusím ja manuálne vypisovať a treba si hľadať na Google alebo na Stack Overflow nejaké konkrétne detaily, ako treba konkrétnu metódu použiť, aké parametre tam vstupujú. Ale musím vedieť, čo robím. Hej? Bez toho, aby som vedel, čo robím, to nejde. Takže uľahčí to robotu, ale musím vedieť, čo sa pýtam. Tak. Super, znelo to veľmi zaujímavé a to by som určite chcel vidieť naživo. Ale predtým, ako prejdeme k živej ukážke, ak vás takéto témy zaujímajú, tak nás nezabudnite odoberať. Ďakujem pekne. Cyril. Poďme na to. Tu máme predpripravenú jednoduchú Java Spring Boot aplikáciu, ktorú som celú naprogramoval s pomocou GitHub Copilota. A ako som to robil, by som vám chcel ukázať práve teraz na príklade vytvárania jednoduchého kontrolera, ktorý jednak vytvorí zákazníka v databáze a jednak vie podľa IDčka aj vrátiť zákazníka z databázy na nejakom endpointe. Mám predpripravený takýto komentár do kódu, kde hovorím copilotovi: "This is a Spring Boot controller which should return a customer entity based on ID from customer repository." Čiže len mu hovorím v komentári, že čo chcem urobiť. No a teraz poďme sa skúsiť pozrieť na to, že či to teda GitHub nám s tým nejako pomôže, teda copilot. Takže napíšem, lebo vieme, že chceme REST controller. Tak, a teraz skúsime, že či nám niečo vadí. No. A toto, čo teraz nám ponúkol GitHub copilot, to si všimnite, že to som nepísal ja. Ten vysivený text je čisto niečo, čo na základe môjho komentára a na základe toho, že copilot videl, ako mám napísanú aplikáciu, mi dokázal ako keby vytvoriť, alebo ja to beriem tak, akože poradiť, akým spôsobom mám postupovať ďalej. Mne teraz stačí stlačiť tabulátor a všimnite si, že okrem vlastne tých červených neimportovaných klás všetko vyzerá, že je v poriadku. Čiže ten copilot zjavne rozumie kontextu mojej aplikácie, vie, že tam mám nejakú customer repository, vie, že na to customer repository môže volať isté metódy, pretože customer repository implementuje alebo používa JPA repository. No, čiže teraz stačí, keď si poimportujeme klasy, ktoré nie sú importnuté. A čo sa mi veľmi páči, všimnite si, že dokonca nad parametrami, ktoré vstupujú do metód kontroleru, vie, že musí použiť anotáciu path variable alebo request body. Rozumie tomu, že vlastne máme nejakú get metódu a nejakú post metódu a ako to súvisí vlastne so Springom ako takým. Keď sa na to tak pozerám, vyzerá to funkčne. Takže ja skúsim spustiť aplikáciu.
A skúsime tie endpointy. Predpripravil som si tu tieto requesty už dopredu. Takže tu je post, ktorý by mal v našej databáze vytvoriť zákazníka s menom Tibor. Áno, vyzerá, že vytvoril. Skúsme teraz si získať cez get metódu toho zákazníka. Áno, vyzerá, že to všetko funguje. Vrátil nám pekne response s idečkom 1 a s menom zákazníka Tibor. Takže ako nie je to nič špeciálne alebo niečo, čo by bolo groundbreaking, ako sa hovorí. Ale asi každý z nás si vie predstaviť, že keď ušetrím tu 10 sekúnd, tam 5 minút, keď treba musím niečo vyhľadávať na webe, tak v konečnom dôsledku, keď sa to naskladá, tak je to celkom slušný ušetrený čas, čo sa mne veľmi páči. Ďalej by sme si mohli niečo povedať o dokumentácii. Sme developeri, vyrábame aplikácie, vieme, že dobrá dokumentácia aj dokonca predáva aplikácie a je dôležité mať dobrú dokumentáciu, ale komu sa to chce robiť? Hej? Keby som chcel písať nejaké slohy, tak idem asi robiť učiteľa slovenčiny. Ale keďže som developer a asi možno aj trošku lenivý a rád využívam nové technológie, tak si momentálne skúsim pomôcť tým GitHub copilotom. Mám tu readme file, v ktorom by som chcel čosi napísať o tejto aplikácii. Takže ja si teraz napíšem názov, ktorý je teda Customer Retrieval App. OK. A toto si minimalizujem, aby to bolo všetko lepšie vidno. A skúsme teraz, či nám niečo ponúkne GitHub Copilot. Ako nejakú, čo by sme mohli napísať do dokumentácie do readme file. Tuto vpravo má Copilot takú ikonku, kde niekedy sa dá vybrať z viacerých možností, čo ten Copilot ponúka. A tu si všimnite, že kopu máme nejakých odporúčaní, čo Copilot si myslí, že by sme tu mohli napísať do readme file. Takže skúsme si akceptovať hneď niečo prvé. Customer Loyalty Program. OK. Tak, toto konkrétne nechcem. Tak skúsme si niečo tak. Skúsme vám pomôcť. This app is designed for the customer to retrieve the order details and the status of the order. Čo by teoreticky akože mohlo fungovať, lebo keď píšem aplikáciu pre zákazníkov, tak by to aj zhruba mohlo byť o tomto. Skúsme si napísať teda usage, ako používať túto aplikáciu. Poďme sa pozrieť, čo nám odporúči GitHub Copilot. Skúsme mu pomôcť. To use this app. To je celkom zaujímavé. To use this app, you need to have a server running. The server can be found in the following link. Čiže tu by sme si mohli napísať, že local, host a tak ďalej. Ďalej môžeme si dať, že used technologies. Poďme mu pomôcť, že dáme si Java, čiarka. Chvíľu počkáme, či mu niečo napadne. Poďme sa pozrieť na A. Sice nám dal odporúčanie, ale úplne mimo, takže to si nevšímame. A poďme si pozrieť napríklad limitations. Takže pomôžem. This app isn't... Peť chvíľočku, dáme čas, kým porozmýšľa. This app isn't fully functional yet. The app is still in development. Hej. Takže niekedy, ako ste videli, to ide úplne mimo, ale keby som teraz písal tento readme a ho postupne rozpisoval, GitHub Copilot by získal stále viac a viac kontextu, čo chcem napísať. A potom zverejním aj nejaké repozitáre, kde som tiež písal vlastne readme s pomocou GitHub Copilota. A ku koncu už som pomaly ani nemusel ja písať, už vedel, čo zhruba bude nasledovať. Stačilo vedieť, že aké technológie používa a že to je readme file. Takže to je tak v skratke o Copilotovi všetko.
Vítajte naspäť pri kavičke. Ďakujem pekne. Bola to pekná ukážka. Myslím si, že to, že to bolo celkom názor na to, že na čo teraz tieto nástroje slúžia. Myslíš si, že komu konkrétne najviac pomáhajú? No, ako by sa bavili, treba na to dávať veľký pozor. Ja si myslím, že pomáhajú všetkým. Juniorom pomáhajú sa učiť. Napríklad ja som sa aj do Scotland vďaka tomu kopilotu naučil. Ale stále ten junior sa musí spoliehať na toho seniora. No a skúsenejším programátorom to pomáha rýchlejšie písať kód. Vytlačia to aj nejaké štandardné procesy pri software nejako code review alebo vojne? Určite nie. Práve obzvlášť, keď teda firmy začnú, alebo ľudia začnú používať týchto AI pomocníkov, o to viac treba dávať dôraz na tieto procesy, pretože tie AI samozrejme môžu vpašovať chybný kód, nie je to sranda, takže samozrejme code review alebo vôbec DevOps s testami so všetkým musí fungovať. Ešte viac než predtým by som povedal. Ty vlastne pracuješ v Deutsche Telekom, ktorá pracuje s, táto firma pracuje s dosť citlivými datami zákazníka. Ako toto tu na sa dá integrovať aj v takýchto korporátnych prostrediach a nielen na nejakých startupových projektoch? Veľmi ťažká otázka. Samotný GitHub poskytuje takú možnosť, že nebude skenovať repozitáre, ale neviem. Ďalšia vec je tá, že GitHub prišiel aj s business verziou Copilota, čo napríklad určite dá firmám väčšiu možnosť a schopnosť kontrolovať, čo vstupuje a vystupuje vlastne z týchto nástrojov. Ale v podstate situácia je taká, že tie firmy, ktoré to používať nebudú zo strachu, že je tam možno nejaký únik dát, tie firmy proste ostanú pozadu. A jednoducho. Takže treba určite nejakú rozumnú strednú cestu hľadať, ako používať tieto nástroje tak, aby neunikali zbytočne dáta. To znamená, nedávať do tých nástrojov všetko, čo mi príde pod ruku. Vlastne. Myslím si, že to bude aj rozhodujúci faktor pri výbere budúceho plána, či napríklad, že či mi to firma umožní vybrať si používať tieto nástroje? Alebo... Áno, to je tak, ako keď, ja neviem, prišiel Google alebo vôbec prehliadač a internet. Ak by mi firma neumožnila ísť a googliť, tak v tejto chvíli, tak by som tam nešiel a v tejto chvíli, ak by mi firma neumožnila používať tieto nástroje, tak v takej firme nechcem robiť. Takže áno, myslím si, že to ovplyvní. Tu chcem podotknúť, že my sa týmto nástrojom, a nielen nástrojom, ale umelej inteligencii venujeme dlhodobejšie. A máme rozpracované nejaké aktivity, ktoré chceme komunikovať aj vám. Či môže nám aj o tom viacej povedať? Áno, budeme mať blogposty, ktoré budú aj v popisku tohto videa, kde sa budeme venovať hĺbšie týmto témam, nie len AI, ale aj iným veciam, a kde nájdete aj jednak repozitáre, povedzme na GitHube, ale aj bližšie vysvetlenia a popisky toho, ako s tým pracujeme a treba na čo sa sústrediť, čo je zaujímavé, akým spôsobom sa dá takto programovať. Jasne, takže zostáva sa nám rozlučiť. Ďakujem, Cyril, za veľmi peknú ukážku a peknú diskusiu. Vám ďakujem teda za pozornosť a týmto by som vás chcel aj vyzvať k tomu, že sa nehanbite túto tému komentovať, rozvíjať s nami, či to bude na tomto blogposte alebo ako komentár k tomuto videu. Ďakujem pekne za pozornosť. Uvidenia. Ahojte.